Ahojte, zdraví vás Mišo zo strešných stanov Pilgrims. V dnešnom videu by som vám rád ukázal, čo treba urobiť, keď vám dôjde náš stan. Takže vybalenie z krabice a prvé otvorenie a inštalácia na auto. Tak poďme na vec. Najprv si prerežeme popruhy. Keď sme sa zbavili krabice, potrebujeme dať dole ešte ochrannú fóliu. Pod ochrannou bublinkovou fóliou sa nachádza ešte krycia plachta stanu, ktorá slúži na skladovanie. Pri vybaľovaní máme na stane ešte kryciu fóliu, ktorú si takisto môžeme odstrániť. Stan sme si vybalili z ochrannej fólie a teraz môžeme prejsť k prvému otvoreniu. Každý zámok má z pravej strany poistku, ktorú je potrebné pred otvorením zatlačiť a následne otvoriť. Jemným zatlačením sa nám otvorí škrupina a ďalším krokom je to, že túto gumu, ktorá nám pomáha vťahovať látku dovnútra, si umiestnime do tohto lemu. Ona tu kľudne môže ostať, s ňou už sa nemusí ďalej manipulovať, keďže zatváracie popruhy máme tu. Keď chcete, gumu si môžete kľudne odstrániť, ale môže tu aj ostať, ona ničomu nezavadzia. Takže povolíme si kryciu plachtu rebríka a pod ňou nájdeme montážnu sadu, ktorú si vyberieme a dáme bokom. Následne si upravíme zatváracie popruhy. Mne to z praxe najlepšie vychádza tak, že treba si to povoliť. Následne toto očko si posunúť až k rebríku. Tým pádom táto taška na topánky si nájde miesto presne medzi týmito dvoma okami. A následne si tento sťahovací popruh prestrčíme cez jedno oko, ktoré je najbližšie pri rebríku. Toto si urobíme na obidvoch stranách. Odstránime si ochranný obal na rebrík a v podstate stan môžeme otvoriť. Následne, keď ho budeme mať otvorený, tak si ukážeme možnosti, čo vieme robiť s touto kryciou časťou. Kým máme stan ešte nie na aute, ale kým ho máme ešte na nejakej podložke, prípadne na zemi, je potrebná ešte jedna operácia a to je to, že krycia plachta, tak ju si musíme ešte pripojiť na suchý zips o škrupinu. Ono to slúži na to, v prípade veľmi silnej búrky, respektíve búrky s vetrom, tak sa nám nedostane voda pod škrupinu, keďže tam máme prichytenú túto kryciu plachtu. Toto si urobíme po hornom obvode, preto je to ideálne robiť teraz, kým je stan dole, lebo potom už je to trošku zložitejšie. Keď je krycia plachta na svojom mieste, môžeme si otvoriť stan. Čiže chytíme si rebrík a vyklapame túto výklopnú časť. Pozeráme sa akurát, že či sa nám antikondenzačná podložka
nedostala do medzery medzi výklopnou časťou. Tu je potrebné docieliť to, aby nám brúško, ktoré je na tejto výklopnej časti, aby nám sadlo do tejto medzery. Je to nosný prvok stanu, takže toto si treba odsledovať, či sa nám tam nedostala antikondenzačná podložka a či si všetko sadlo na svoje miesto. Takže teraz je všetko ako má byť. Takže si povolíme túto časť. A vyklopíme si stan. Čo sa týka tejto krycej plachty, tak máme v podstate dva varianty. Prvý variant je taký, že si túto kryciu plachtu zrolujeme a uchytíme. Varianta druhá je taká, že si ju jednoducho odstránime odlepením zo suchého zipsu, ale už som videl aj variantu takú, že si to ľudia jednoducho zasunuli za rebrík a tým pádom to mali vyriešené. Takže poďme si otvoriť stan. Vo vnútri v stane sa nachádza púzdro, v ktorom je 6 tyčiek. Tyčky sú rozdelené takým spôsobom, máme štvoricu tyčiek rovnakej veľkosti, dlhšie, a dve tyčky, ktoré sú krátšie. Dve krátšie tyčky nám slúžia na napnutie vstupu do stanu. Ja to robím takým spôsobom, že najprv si prestrčím cez očko a keď už je stan na aute a je vo výške, vieme si to pekne napružiť dvoma rukami a zasunúť do tohto otvoru. Keď máme stan v tejto fáze, vieme si prevliecť tieto popruhy cez tieto pútka. A následne si vieme všetko došpanovať tak, aby stan bol čo najlepšie napnutý. Tým pádom, aby bol čo najtichší vo vetre. Takže teraz si napneme túto časť a táto gumička sa pripája o háčik, ktorý je na spodnej strane. Ďalej máme na stane kryciu časť tohto dilatačného otvoru, ktorý je potrebný kvôli tomu, aby sa vedel stan vyklapať, zaklapať. Toto sa umiestňuje takýmto spôsobom, chytí sa to na suchý zips, následne sa to prichytí o háčiky, ktoré sú na podlahe stanu, ale to si môžeme ukázať, keď bude stan už na aute. Takže skontrolujeme si jednu časť, druhú časť, dotiahneme, zrovnáme si to a môžeme sa pozrieť, ako sme na tom s oknami. Okay. Takže všetko je na svojom mieste. Stan si môžeme teraz zavrieť a vyložiť na auto. Ešte jedna vec, predtým než dáme stan na auto, môžeme urobiť to, že si rozbalíme rebrík a povolíme si jeho suchý zips, aby sme vedeli s rebríkom lepšie manipulovať, keď už bude stan vo výške. Štandardne sa strešné stany montujú na dvojicu priečnikov, v našom prípade je to Thule Wing Bar. Vrele odporúčam tieto priečniky, nakoľko sú pevné,
tiché, máme s nimi naozaj dlhoročné skúsenosti a sú najlepšie, čo sa dá dať pod strešný stan. Konkrétne tieto majú dynamickú nosnosť 100 kg a nebudete vedieť o tom, že máte stan na streche. Stan máme na streche, môžeme prejsť k montáži. Toto je montážna sada, ktorá sa štandardne dodáva k stanu. To znamená hliníkové bežce, šruby, matice, pogumované účka, krytky na koľajničku, dvojica kľúčov, jeden račňový, jeden obyčajný a kábel k svetielku, k LED svetlu, ktorý je vo vnútri v stane. Varianta číslo 2 je takýto rýchlo upínací montážny set. Ten si ukážeme za chvíľočku. Takže, zoberieme si hliníkový bežec. Cez hliníkový bežec prestrčíme šrúbu, vložíme do spodnej strany koľajničky a posunieme k priečniku. Následne si zoberieme druhý takýto bežec so šrúbou. A teraz si jeden bežec so šrúbou musíme posunúť na druhú stranu priečnika. To znamená, že stan si pridvihneme. Tým pádom máme šruby z oboch stran priečnika. Zoberieme si pogumované účko. Umiestnime si to zhruba na stred a začneme priťahovať matice. Varianta číslo 2 je táto montážna sada, ktorú ja s obľubou používam, pretože neskutočne urýchľuje montáž a demontáž strešného stanu. To znamená, časť, ktorá má v sebe závit, s touto šmýkalkou zasúvame týmto smerom, umiestňujeme za priečnik. Následne si berieme druhú časť, ktorá je bez závitu, v ktorej sa šrúba voľne hýbe. Chytíme si závit a zoberieme uťahovačku a dotiahneme to. Keď máme šrubu dotiahnutú zhruba na 5 Nm, môžeme si umiestniť zámok. Následne si umiestnime krytku. Stan máme na aute, prichytený, môžeme prejsť k otvoreniu. Takže poistka z pravej strany, zámok naspäť do pôvodnej polohy a môžeme otvárať. Popruhy si dáme na bok. Povolíme si kryciu plachtu a vyťahujeme rebrík. Rebrík otvoríme na maximum. Túto krytku si môžeme dať dole. A teraz takýmto jednoduchým pákovitým pohybom si vyklopíme výklopnú časť. V prípade, ako sa nám stalo teraz v ľavej strane, že sa nám zachytil tento roh, tak si len povolíme rebrík a necháme, nech sa nám to znova nafúkne a tým pádom nám to pekne teraz zlezie dole. Jup. A už je to voľné. Nemusíme robiť žiadnu paniku, žiaden stres. Teraz je dobré si skontrolovať túto časť, že či je antikondenzačná podložka spolu s matracom, ktorá je pevne spojená teda so stanom, suchým zipsom, ale môže sa stať, že sa pri cestovaní povolí. Vždy si treba skontrolovať túto časť, aby to brúško mohlo zapadnúť do tejto medzierky. Keď vidíme, že nič nám neprekáža
dáme stan do úplne otvorenej polohy. Toto si teraz dáme bokom, nech nám to nezavadzia. A môžeme prejsť k nastaveniu rebríka. Rebrík je teraz úplne v roztvorenej polohe a ideme si nastavovať jeho výšku. Začíname vždy v hornej časti. Povolíme si aretačné body a povolíme si rebrík. Táto časť nie je správne zaaretovaná, pretože teraz nám to drží len na takých plastových západkách, ktoré dlho nevydržia. My musíme urobiť to, aby sme mali vždy tento rebrík zaaretovaný v jeho plných častiach. Čiže toto, čo sme mali túto medzeru, to nie je správne zaaretovaný rebrík. Čiže teraz sme v dobrej polohe a môžeme si vybrať napínacie tyčky. Takže ako som spomínal, máme tu 6 napínacích tyčiek, 2 krátke, 4 dlhé. Ja to robím takto, že jednu si zavesím, zoberiem si kryciu plachtu, nastoknem háčik, 2 rukami si to takto chytím, napružím a zasuniem. To isté urobíme s druhou. Nastokneme, napružíme. Šup, a je to na svojom mieste. Teraz si túto gumu dáme na svoje miesto z jednej strany, z druhej strany. A teraz si môžeme napružiť okenice. Zips, ktorý nám drží okenicu, sa dá zaťahnuť až do jeho spodnej polohy. Máme to tak preto, aby nám to zbytočne vo vetre nerobilo akustický hluk. Takže, takisto spôsob, akým to robím ja, je ten, že si očko prestoknem napínacím drôtom, rozzipsujem jedno, druhé, prestrčím si tyčku, takisto napružím 2 rukami, zasuniem na miesto, druhá tyčka, prestrčím, napružím a okenicu máme nastavenú. Ďalej, táto krycia časť dilatačnej medzery, zalepíme suchý zips, jedna gumenná časť, druhá gumenná časť, všetko je na svojom mieste. Momentálne tu máme takýto prelis, to je kvôli tomu, že vo vnútri v stane je ešte naťahovacia guma, ktorá nám vťahuje v podstate stanovinu dovnútra. Je to taká menšia pomoc pri zatváraní stanu. Ako náhle vojdeme dovnútra, tak si ju môžeme povoliť. Vítajte vo vnútri. Vo vnútri stanu sa nachádza integrované osvetlenie, ktoré si takto napojíte na powerbanku a ovládačom si viete nastaviť 3 farebné režimy, buď to studená, neutrálna alebo teplá, biela. Samozrejmosťou je stmievanie v prípade potreby. V prípade, že stan balíme, kablik vypojíme z powerbanky a môžeme si ho tuto prestrčiť za túto tyč, aby kablik neostal voľne visieť a aby sa nepoškodil pri zatváraní stanu. Ďalšia vec, ktorá vás čaká vo vnútri stanu, je takýto organizér so 6 vreckami. Tento organizér sa napája 4 popruhmi na škrupinu stanu. A najdôležitejšia vec, ktorá sa nachádza vo vnútri, je napínacia tyčka. Napínacia tyčka funguje takým spôsobom, že tento ostrý koniec si prestrčíme cez dierku, ktorá sa nachádza v hornej strane škrupiny. Následne si túto časť zasunieme do výrezu, ktorý sa nachádza v strede integrovaného osvetlenia.
Takýmto pohybom si vypružíme strechu smerom hore. To je všetko. A môžeme si stan zavrieť. Takže začneme bočnými okenicami, dvoma rukami opäť povolíme si napínací drôt, vyberieme ho. Druhý. Ja si samotným drôtom pomáham k tomu, aby som zazipsoval tieto krycie okenice späť na miesto. Povolíme si túto kryciu časť. Ja si to zvyknem takto zohnúť, chytiť naspäť na ten suchý zips. Toto je. Čiže zase napneme, vyťahneme. Keď sa nám časom tyčky ohnú, nie je to žiaden problém. Viete si ich vypružiť naspäť do pôvodného stavu. Tyčky si odložíme do púzdra. Púzdro si zazipsujeme. Povolíme gumičku. A zatvárame stan. Hlavný popruh si chytíme do ruky. Rebrík roztiahneme na maximum. Takýmto jednoduchým pohybom zatlačíme. A necháme si, nech ten stan si sám pekne sadne. V žiadnom prípade nerobíme to, že v tejto polohe ten stan, ten rebrík pustíme, tým pádom nám tá krycia plachta sa nafúkne a znova sa nám dostane za tie rohy. Takže pekne si ten stan necháme sadnúť. Teraz, kým je rebrík ešte záretovaný, môžeme ho jemne dotlačiť, nech si všetko sadne na svoje miesto. Dáme si túto krytku. Teraz môžeme povoliť aretáciu. Rebrík dáme na jeho miesto. Popruhy si takto vyhodíme naspäť na svoje miesto. Do jednej ruky chytíme hlavný popruh, do druhej ruky sťahovacie pásy. Pomaličky zatvárame. Pekne si to priťahujeme, aby nám všetko vošlo dovnútra. Pomaličky, pomaličky, nech ten vzduch môže vysyčať. Keď to máme zhruba v tejto polohe, tak si vložíme popruhy dovnútra do stanu. Skontrolujeme si, či nám náhodou niečo nevytrča. A keď nie, dotiahneme to do tejto polohy a teraz urobíme nasledovné. Povolíme si zámok, chytíme, urobíme to isté aj na druhej strane. A keď už to máme chytené, ja to robím tak, že takýmto pohybom trošku pomôžem tej škrupine, nech to nejde celé cez to olovené lánko. Keď vidíme, že nám stan mierne nedolieha, ako v tejto prednej časti, našpanujeme si to cez tento závit, tým, že zatočíme zo pár otačiek a už nám to dolieha pekne. Takže toto je náš Family 4.